Čaute ľudia, dneska tu máme ďalšie video po dlhej dobe. Dneska si tu zahrám, čo tu vidím? Čo si zahrám? Mosquitos vs Humans. OK, takže idem na to. OK, play Mosquito. Bingo, let's go. Keď nepoznáte túto hru, tak proste musíte vysávať krv od... Proste ste komár a vy musíte vysávať krv od človeka a tým proste, keď dáte 450 krvi, na jedenkrát viete dať 10 krvi a potom, keď to dáte, tak proste vyhráte a takto vám to ukážem. Môžete sa tu upgradeiť skiny a takéto veci. A potom ešte keď budete veľmi dobrí a neviete čo máte robiť prachami, tak si tu môžete prosím vás nie že kupovať všetky skiny, ale rolovať za 500 tých coinov si môžete rolovať. Čo je extrémne dobré a možno to budete hrať každý deň. No ja to veľmi nehrávam, lebo ma to až tak nebaví, ale pre vás urobím všetko. Okrem skočenia z mosta. Dobre? Takže... No. Ja som začínajúci youtuber, takže ja neviem, ako to vám hovoriť. Prepáčte. OK, idem sa na ňo presiaknúť. Hlavička pekná, ako vyšitá. Ja môžem nadávať vlastne. YouTube! Please. Akože ja ešte nikdy som nemal žltý dolár. Čože je extrémne dobre, lebo niektorí youtuberi už majú 6 žltých dolárov bez problémov. Takže je to dosť také, že vy sa bojíte vždycky, keď že vydáte video, tak sa bojíte, že niekto nemá žltý dolár. Alebo žlté speňaženie. Vy sa tak bojíte, lebo keď dostanete žltý dolár, tak to nemôže sledovať väčšina detí, takže ja dúfam, že nedostanem žltý dolár, lebo síce ešte nikdy som nenadával za kamerou na natáčaní, takže dúfam, že to takto zostane, že nebudem mať žltý dolár, ale pochybujem, podľa mňa budem mať. Keď budem mať 100 odberateľov, tak tedy budem mať podľa mňa prvý žltý dolár. Teraz mám 8, takže budeme to musieť predložiť. Prosím vás, dajte mi aspoň 10 odberov, 2 odberateľia noví. Prosím. Keď mi dáte odber a napíšete vaše meno do komentára, tak ja si vás pridám a zahrajte si so mnou. Takže to je všetko pre toto video a čau. Čus.